Ahojte, toto je môj prvý haul. Niečo tu mám z Pepka, niečo tu mám z Tínana. Môžeme začať. Ja si to trošku zachrobím. Prvé sú gatky. Dve sú tam, teda troje. Jedny sú zelené, druhé sú takéto biele a druhé sú také pekné, ktoré som chcela. To sú takéto. Toto je z Pepka. Ďalšie tu mám takéto náramky. Napríklad na tomto je napísané Best Friend. Na každom je niečo napísané. To sú takéto náramky. A je to tiež Pepka. Takéto. To sú z Pepka. Vyzerajú takto. Potom tu mám nohavice. Také... Ja to volám polnohavice. Alebo také 3/4. Takéto. Toto je teda neviem, z Tínana. Ešte tu mám nejaké veci. Potom tu mám takéto ponožky, ktoré sú z Tínana. Sú tu 3 páry. Pozrite sa, tu sú takéto, tuto sú takéto kuromy. Ja som chcela ich preto, lebo je tam kuromy. Potom takéto a na začiatku boli takéto. To je z Tínana. Potom si povieme aj cenu. Potom tu mám také, toto je Pepka a ja som to chcela veľmi. A to je z Pepka Oreo, mini